Vieš, že meškáš, že? Už som bola na odchode. Ešte minúta a už by som tu nebola. Vážny som iba na začiatku. Potom som už vtipálek. Ale iba keď mám náladu. Neuveríš, ale som romantička. Ale nie každý dostane príležitosť poznať túto moju stránku. Často premýšľam a plánujem. Vieš prečo? Lebo nemám rada prekvapenie. Skús ma prekvapiť a vieš, čo sa stane? Blok. Keď sa zamilujem. Ja milujem naplno. Nemôžeš vidieť túto moju tvár. Nie som chladná, ale môžem byť. Záleží od teba. Nedržím v sebe nenávisť, ale keď ma zradia, tak je koniec. A keď je koniec, tak je to navždy. Ťažko sa mi ukazujú pocity, ale keď toho človeka milujem, tak to určite pocíti. Keď niečo chcem, tak to dosiahnem. Som veľmi ambiciózna. Nie, že by som bol samotár, ale držím sa od ľudí ďalej. To je všetko. Som sarkastická? To je môj humor, Zlatko. A ak sa ti to nepáči, tak choď preč. Verím v odpustenie, ale zabudnúť. Vždy, keď si na to spomeniem, som taká nahnevaná. Ja ti odpustím, ale zároveň si navždy skončil v mojom živote. Narodila som sa v zime. Som chladná mrcha. Poznám veľa ľudí. A mnoho ľudí pozná mňa. Ale nerada trávim čas veľa ľuďmi. Prečo ma stále vidíš s tou malou skupinkou ľudí? Moja bublina je malá. Žiadni noví kamaráti. Žiadni noví priatelia.